No, zamysleli ste sa niekedy nad tým, či tá oficiálna verzia našej histórie, nášho pôvodu, či je naozaj kompletná? Ten pocit, že možno je toho viac. Vieš, presne táto otázka nás dnes privádza k zdrojom, ktoré naznačujú, že príbehy, na ktorých vlastne stojí naše chápanie sveta, povedzme Biblia, by mohli mať oveľa staršie korene. A možno zámerne prehliadané. Dnes sa teda pozrieme na jednu fakt fascinujúcu, aj keď, dosť kontroverznú teóriu. Vychádza zo sumerských textov, hovorí o bytostiach Anunnaki a ponúka, proste radikálne iný pohľad na ľudskú históriu. Áno, a prejdeme si argumenty, ktoré spájajú tieto staroveké záznamy s biblickými. Našou úlohou teda bude, rozobrať tieto tvrdenia, pozrieť sa na to spojenie medzi pojmom Elohim z Biblie a sumerskými Anunnaki. Presne. A pozrieme sa na tie dôkazy a anomálie, ktoré, teda podľa zástancov tejto teórie, podporujú tento alternatívny výklad minulosti. Dobre, tak kde začať? Možno priamo Bibliou. Hneď tá prvá veta Genesis. Na počiatku stvoril Boh. Áno, ale zdroje, o ktorých hovoríme, upozorňujú na ten pôvodný hebrejský text. Tam je slovo Elohim. A to je množné číslo však. Znamená bohovia alebo tí mocní, nie? Presne tak. A tu je tá otázka, ktorú si kladú zástancovia teórie. Prečo sa to takmer vždy prekladá v jednotnom čísle? Zaujímavé. A kam nás toto vedie? No, práve toto je ten kľúčový bod. Otvára to dvere k oveľa starším civilizáciám. Tisíce rokov späť. Do Mezopotámie. K Sumerom. K tým ich hlineným tabuľkám. Tie sú staršie ako Biblia však. Od tisíce rokov. A čo je naozaj fascinujúce, opisujú podobné udalosti. Stvorenie človeka, veľkú potopu. Fakt? Podobné. Áno, ale s kľúčovým rozdielom. Nepripisujú to jednému bohu, ale celému panteónu bytostí. Menom Anunnaki. Interpretácii vôbec nie. Opisujú ich ako, fyzické humanoidné bytosti mali prísť z inej časti vesmíru. Niektoré texty spomínajú planétu Nibiru. A mali nejaký dôvod prísť na Zem? Mali mať konkrétny cieľ ťažiť zlato. Údajne pre atmosféru ich domovskej planéty. Zlato? A mali technológie? Texty naznačujú, že áno. Pokročilé technológie, spoločenskú hierarchiu mali vodcov ako Enlil a Enki a dokonca aj vnútorné konflikty medzi sebou. Dobre, a ako do tohto zapadá stvorenie človeka? To je predsa zásadný moment v Biblii. Láskyplný akt Boha. No, tie sumerské texty, napríklad epos o Atrachasisovi, to opisujú, povedzme, inak. Pripomína to skôr genetické inžinierstvo. Genetické inžinierstvo? Ako to? Hlavne Enki a Ninhursag údajne potrebovali náhradu, pracovnú silu. Aha. A texty naznačujú, že vzali DNA už existujúceho hominida, možno Homo erectus, a skombinovali ju so svojou vlastnou DNA. Počkaj, takže tá biblická fráza na obraz náš podľa našej podoby. Presne, v tomto kontexte by získala úplne doslovný biologický rozmer. Výsledkom mal byť Lulu a Melu. A to je? Primitívny robotník. Proste pracovník do bane. Wow. To je teda dosť radikálna myšlienka. Človek ako účelovo vytvorená pracovná sila. A čo ten príbeh o potope? Aj ten je v sumerských textoch? Áno, je tam. A opäť, motivácia je iná. Ako iná? Podľa týchto zdrojov dôvodom nebola ľudská skazenosť, ako v Biblii, ale to, že hluk a proste premnoženie ľudí rušili jedného z vodcov Anunnaki, Enlila. Rušili ho. Tak sa rozhodol pre potopu. V podstate áno. Pre takú plánovanú redukciu populácie. A prežitie Utnapishtima, to je tá sumerská obdoba Noaem, nebolo vraj výsledkom nejakej božskej milosti. Ale tajného varovania od Enkiho. Ten s Enrilovým plánom nesúhlasil. Takže to prežitie bolo vlastne dôsledkom sporu medzi samotnými bohmi. Zaujímavé. Spomínali sme anomálie, ktoré táto teória údajne vysvetľuje lepšie. Môžeme sa na nejaké pozrieť bližšie. Jasné. Zástancovia často poukazujú napríklad na ten sumerský kráľovský zoznam. Uvádza kráľov, ktorí vládli neuveriteľne dlho. Tisíce rokov. Tisíce rokov? To je nereálne. No práve. A teória to interpretuje tak, že možno išlo priamo o Anunnaki. Tí mali mať oveľa dlhšiu životnosť. Alebo tie megalitické stavby?
pyramídy Pumapunku? Čo s nimi? Tá technická precíznosť. Podľa zástancov teórie je ťažko vysvetliteľná technológiami, aké oficiálne pripisujeme tej dobe. A účel možno to neboli len hrobky alebo chrámy. Ale čo iné? No, špekuluje sa o energetických zariadeniach alebo navigačných bodoch pre ich vesmírne lode. Ak sú tieto myšlienky podľa zástancov teórie tak zrejme v textoch a nálezoch, prečo nie sú, všeobecne prijímané? Aké vysvetlenie ponúkajú oni? Podľa nich ide o zámerné potláčanie alebo minimálne ignorovanie týchto informácií. Prečo by to niekto robil? Pretože takýto výklad dejín by, zásadne otriasol základmi monoteistických náboženstiev. Tie by sa ukázali ako neskoršie úpravy starších príbehov. To dáva zmysel. A ešte niečo? Áno, predstava ľudstva ako výsledku genetického experimentu pre otrockú prácu, to by mohlo spochybniť existujúce mocenské štruktúry, autority. Vnímajú to ako systémový odpor proti narušeniu statusu quo. Pôsobí to celé dosť odrádzajúco. Je v tom pohľade aj nejaký priestor pre, nádej, pre ľudský potenciál, alebo sme len výsledkom nejakého experimentu? Paradoxne áno. Niektoré interpretácie týchto textov naznačujú aj to. Aj keby Anunnaki stvorili naše fyzické telá, naša vnútorná esencia, vedomie, duša, nemusí byť ich produktom. Aha. A odkiaľ by bola? Môže pochádzať z iného, vyššieho zdroja a byť mimo ich kontroly. Možno sme práve my tou anomáliou v ich pláne. S potenciálom prekonať to pôvodné naprogramovanie. Ako napríklad? Naša schopnosť lásky, empatie, kreativity, to hľadanie pravdy, to všetko môže byť prejavom niečoho, čo nás presahuje. Tej božskej iskry, ak chceš. Prešli sme si naozaj pozoruhodné veci. Od tej jazykovej analýzy Elohim, cez paralely v sumerských mýtoch o stvorení a potope, až po tie možné vysvetlenia archeologických záhad. Áno. Ale je dôležité k tomu pristupovať s otvorenou mysľou, no zároveň kriticky. Cieľom nie je slepo prijať jednu teóriu. Jasné. Ale skôr pozbudiť k hĺbšiemu skúmaniu. Kladeniu otázok aj tam, kde sa odpovede zdajú byť už dávno dané. A možno myšlienka na záver. Niektoré z týchto alternatívnych zdrojov hovoria aj o predpovedanom návrate Anunnaki. Či už je to mýtus alebo možná budúcnosť, možno to najdôležitejšie posolstvo je sústrediť sa na rozvoj vlastného vedomia, toho potenciálu, ktorý máme tu a teraz. Presne. Ako povedal Proust, vieš, skutočná cesta objavovania nespočíva v hľadaní nových krajín, ale v pohľade novýma očami. A možno práve ten nový pohľad na našu najstaršiu minulosť môže byť jedným z najdôležitejších objavov vôbec.